Volám sa Adriana Stanková a chcela by som vám predstaviť naše brhlovské podlievané buchty. Robím ich ja, moja dcéra Monika, Irenka a Evka, ktorá opriadla starodávny recept, ktorý zdedila po svojej prastarej mami, a týmto chodíme a prezentujeme náš skvoc, ktorý je v Brhlovciach. Je to taká malá alchýmia, ktorá je zvláštna týmito buchtami, že sa podlievajú vodou pred dokončením a tým sú zvonka krásne chrumkavé a vnútri jemnučké ako páperie. Príďte do Brhloviec, príďte ochutnať chuť nášho regiónu, chuť našich vynikajúcich brhlovských podlievaných buchiet.